Deviatáci, úloha z kombinatoriky je na monitore každý jeden rok. Poďme sa spolu pozrieť, aká bola minulého roku. Žiaci istej školy nosia rovno šatu. Farba trička môže byť modrá, zelená, fialová, oranžová alebo tyrkysová. Tričko môže mať kombinácie bez pásikov, s 3 bielými pásikmi alebo s 3 čiernymi pásikmi. Máme zistiť, koľko tried sa nachádza v škole, ak každá trieda má iný typ trička. Jednotlivé kombinácie, či už s pásikmi alebo bez, si označíme číslami 1, 2, 3. Ja som si už vypísala jednotlivé farby tričiek a poďme si zobrať konkrétne to modré. Modré tričko môže byť v jednej triede s čiernymi pásikmi, v druhej triede s bielými pásikmi a tretia trieda môže mať kľudne čisté. To znamená, že každé jedno tričko môže mať 3 rôzne modifikácie. Čiže 3 krát, no a počet farieb máme vlastne 5. Čiže 3 krát 5 je 15. Na našej škole sa môže nachádzať 15 rôznych tried. A ak sa ti video páčilo, nezabudni dať odber, pretože nemôžu ti ujsť ďalšie super tipy a triky v matike.